Všetci, moje meno je Ševa a vítajte pri mojom prvom videu a je to na hru Harry Potter a Kameň mudrcov. Prečo si vlastne hovoríte, že Harry Potter a Kameň mudrcov jednotka? Bože môj, ty si starý chlapče. No je to preto, že chcem natočiť celú sériu Harryho Pottera, pretože jak mám rád filmy, tak mám rád aj hry. A rozhodol som sa, že ich aj natočím. Tak a to by bolo asi všetko pre začiatok. Ešte je to moje prvé video, takže ma prosím vás ospravedlňte za moje chyby. A pustíme sa do hry. Tak tu som si skúšal, skúšal som si iba na prvom, ostatné dve, proste jedno som pokašľal a to ďalšie nešiel zvuk, takže som musel celého Harryho Pottera našľapiť od znova. Máte tú ukážku, takže vám ju nechám. As unsuspecting muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness. The giant, named Hagrid, left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number 4 Privet Drive. Nestled in the bundle was a baby. Harry Potter, the boy who lived. For the next 11 years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys. Until that fateful day, when he received the letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Hagrid took Harry to Diagon Alley to purchase a most unusual list of school supplies. While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collected a scruffy package from Vault 713, mentioning to Harry that the package, whatever it was, would be safer at Hogwarts. Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9 3/4 and left the Muggle world far behind. Dumbledore stood up. This term, the corridor on the 3rd floor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death. Harry sat beneath a sorting hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor. Not Slytherin, eh? Said the hat in his ear. You could be great. It's all here in your head, and Slytherin will help you on your way to greatness. No? Well, if you're sure, better be Gryffindor! Takže to bola prvá ukážka. A ideme ďalej. Tuto bude znova ukážka, ale kratšia. Tu už sme v našom zámku, kde je Harry král. Král v zámku, král v zámku. Ja mám židli. Jdeme na to, král v zámku. Ale nie. Robím si srandu. Toto je hrad a Harry není král. Každý vie, že král je dvoraz, že? Král v zámku, král v zámku. A tu je ďalšia ukážka, takže užite si. I am Albus Dumbledore, your headmaster. Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door. Keep in mind, not all secrets are rewarding. Only this morning, I took a wrong turn and stumbled upon a room full of chocolate frogs. But alas, when I returned, they'd been replaced by a nasty horde of fire crabs. Now, up the stairs and off to your lessons. Don't be late. Takže tu nám akurát povedal Brumbal, že sú proste po hrade rozmiestnené čokoládové žabky a máme ich zbierať. A tu je náš najlepší kamarát Ron. My brothers Fred and George have something to show you. Follow me. Takže vraj ho máme nasledovať. Ale mne tá hra trošku hučí, takže ja si len tuto v nadstaveniach trošičku pozmením. Prečo si nastavím senzitivitu? No, už je to niečo lepšie, tak to mi to stačí. Dobre. Tak, a ideme za jeho vlastne dvoma bratmi, Fredom a Georgeom.
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts. As a first year, you have a lot to learn. Follow us for a secret lesson. I'll see you later in Defense Against the Dark Arts class. Good luck, Harry. Tak, teraz nám Fred Ledger povedali, že ich máme nasledovať a teraz nám vlastne budú vysvetľovať, že máme vyskočiť We're going to na teach you how to climb. Run túto to the skriňu bookcase a and zbierať don't stop. fazulky. You'll climb up. Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour bean. Collect all the beans you can find and meet us in the next room. Vlastne teraz máme zbierať Bertíkovi lentovky 1000-krát inak. Ale sú to fazulky, ale no po česky to bolo vlastne lentilky. A tie potom máme odovzdávať vlastne. Nám sú sa mi zdá, že na nič, ale máme ich odovzdávať tým dvom. Už počujete, že sa tam ten duch vzadu smeje jak Maďar? On je Rus. Well done. Now, let's try jumping. Run to the ledge, then press the jump button to jump across. If you fall down, you can climb back up and start over. Meet us in the next room. We'll take the shortcut and meet you there. Tak, povedali nám, že máme šplhať a nemáme sa zďubať dole. A prosím vás, vysvetlite mi, ako by vám to pripadalo, keby niekto za vami príde That's Piers, the a poltergeist. povie He's always stlač causing trouble. tlačítko pre Piers doesn't skočenie, like fresh aby si air, so vyskočil watch your step. a preskakaj to. Tak ako kamarát by vám povedal, že čo ja viem, preskoč túto rieku a nie stlač tlačidlo na skákanie, aby si preskočili rieku. Je to stará hra samozrejme, takže sa to dá ešte ospravedlniť. Ale v tých nových by ste to už ani vôbec nenašli, to je proste jak realita. To je jak film. You'll Tak get in zase the hang títo of dvaja this. šulini. In Hogwarts, you'll find all sorts of wicked treats. To pick up a treat, just run over to it. Chocolate frogs boost your energy. Bertie Bott's Every Flavour beans are fun to collect. We're collecting them too. We need 25 beans, Harry. Come back when you've got them all. Come see us and we'll show you the way to class. No takže chcú odo mňa, aby som im nazbieral 25 fazuliek. To bude veľmi ľahké, pretože už máme 19 a tu je tá čokoládová žabka a za ňou sú tajné dvere, jak vidíte je tam taká iná textúra. A budem natáčať aj hry z Xboxu a no samozrejme aj lepšie hry ako takéto proste bude Call of Duty Ghost, nejaká tá FIFA 13, poprípadne 14, ale až keď si kúpim, že? A proste takéto hry s podobným grafičnom, čo sú ešte na Xbox 360, ale o chvíľku by mal dosť môj nový PC, čiže počítač, aj nový mikrofón a to je asi všetko, čo by mi malo dojsť, takže bude kvalitnejší zvuk z mikrofónu, lebo tento mikrofón nie je moc dobrý. A potom ešte, čo také, to je asi všetko, už nič iné mi nedojde. A ideme za týmito dvoma šulimi. No, čo je? Thanks, Harry. No, We konečne. couldn't have done it without you. We need the beans for some experiments. Here's a wizard card for you. You've earned it. Takže my sme dali 25 fazuliek a oni nám za to dali kartičku, na ktorej je Climb through the Albus secret exit Percival above the Bullfrey bookcases. Get to Ryan your first Brumbal. spells. Good luck. To je jeho celé meno. Dumbledorovi. Vlastne Brumbalovi. A to je fajn, no. Je to fajn, no. A ideme ďalej a tu máme už tú čokoládovú žabku, jak som vravel, že tu budú tajné dvere, lebo ste sami mohli vidieť tú textúru. A máme prvú čokoládovú žabku, takže si zatlieskame. Bude ich asi milión ešte. A tu už ide Draco Malfoy. Well. If it isn't the famous Harry Potter. I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect. These are my fellow Slytherins, Crabbe and Goyle. Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup. You better stay out of our way, Potter. Let's go, boys. A zase Malfoy mal nejaké reči. Tak, čo tu máme? Tu máme dvere, tu máme Hermionu. Tu ani nechce vidieť. A tu už je nejaký duch.
ktorý bol aj predtým v miestnosti. Move along, Potter. A tu je náš Keep away školník from this Filch. corridor if you know what's good for you. No jasné. Asi sa mu chce vracať, jak vidím. No, chudák. Choďte. No, napína ho asi. Malo by si dať celáskon. To pomáha na Hello, Harry. imunitu. It's me, Hermione Granger. We met on the Hogwarts Express, remember? The fence against the dark arts is through this door. Follow me. Takže Hermiona vlastne povedala, že máme nasledovať na našu prvú hodinu obrany proti čiernej mágii. A je toto podľa mňa najťažšie z celého Harryho Pottera. Čo budeme teraz robiť? Today we'll learn how to protect ourselves against the dark magic with the Flipendo spell. Tak, Watch my a wand. o tomto som hovoril. Hold down the Budeme mouse musieť button kresliť and repeat tento the pattern. obrazec. Release A je the to button strašne when you're ťažké, done. pretože myšou proste to ešte aj na často máme. A ja som taký pani zriadný. O bože, no. Tak ja dám teraz escape, dám si options a dám si mouse speed úplne takto ako. No, takže čo sme dostali? O, 86%. A to není špatné, ne, to není Spot špatné. on, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor. Takže našich prvých 5 Try bodov working pre faster Gryffindor, this time, Mr. Potter. čiže Nebelvír. Tak. Dobre, tak toto je veľmi ťažké, tak prepáčte, že pri tomto nebudem komentovať, lebo fakt sa snažím, ale fakt je to ako, musím sa sústrediť. Ale toto by sme mali dať v pohode. 89% iba. 90 je maximum, takže Points at the end of the year wins the house cup. teraz nám hovorí, že keď budeme zbierať tieto body, tak na konci školského roka vyhráme školný pohár. Tak. Ešte také ťažké. No, takže koľko budeme mať? Aspoň 80. Jo, 92, sme dobrí, Well done, Mr. Potter. Tak teraz nás chváli. 15 points for Gryffindor. Už máme 30-ku. Try again, Mr. Potter. Tak. Na to dať znova mi vraví. Čo len keby si to sám ide skúsiť, hádzik. Paš. Ja to nedám 95, to je. Bez šance. 91, no. A tak aspoň niečo sme A získali. respectable effort, but not quite correct. Takže naučili sme sa nové kuzielko, Flipendo. A dúfam, že sa mi vám podarí ukázať také no You may halúzne, now enter the že Flipendo proste keď challenge Harry to furt practice the spell. speluje to Flipendo, Follow me, že Mr. ja neviem, je 5 vecí pri sebe a hovorí, že Flipendo, tak bude hovoriť len, že Flipendo, Pendo, bude hovoriť Pendo jak retardovaný. Takže toto máme už za sebou, Down the mouse ale button my to si, aim tu, the Flipendo my si to spell. tuto Release ukončíme the button to cast the spell. a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte like, odber, koment a ešte raz dúfam, že sa vám video páčilo a čaute!